Takže Banská Bystrica, čaute, idem kvalifikáciu Battle of Urpin 2014. Meno nepotrebuješ? A moje meno je Erik Baláš. No, pekné. Takže 20 kg činka, 10 kg kotúč. A na druhej strane 40 kg. A vypadlo. 20 kg kotúč. 15 kg kotúč. 10 kg. 5 kg kotúč. Razda. Ja som rady, budem to držať. Stopky uvidím, jak posuniem potom. Dobre. A nemusíš sa sústredovať na nejaké pohodu. OK. Takže 5, 4, 3, 2, 1. Hop! Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, trinásť, štrnásť, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobre. 5 krát, razda. Raz, 2, 3, 4, 5. Deset overhead. Jeden. Dva. Tri. Čtyři. Pět. Šest. Sedem. Osem. Devět. Deset. Dobre. 10 kilovku. Poď, dýchaj. Raz. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. Sedem. Osem. Deväť. Desať. Jedenásť. Dvanásť. Trinásť. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, super, poď, desinku. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, poď pekne, osem, 9, 10. Poďme na 15. Poď pekne. 1, 2, 3, dýchaj. 4, 5, poď. 6, 7, 8, 9, 10, poď ešte jednu peťku, 11, 12, 13, super, ešte dva, 14, 15, dobre,
Poď. 15 kilový kotúč. Poď, poď rovno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, pekne, 14, 15, 16, 17, 18, super, 19 a posledný, 20. Poď 15 hore na hrazdu. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, super, tri, štyri, ešte jeden, pekne, do poslednej ideš. Posledná dvacka, 5 minút, presne. Si v zábere. Posledná dvacka ťa čaká. Poď. Poď už. Poď. Pekne. Môžeš toto vzdať? Poď. Poď pekne. 1, 2, super. 3, 4, pekne ideš. 5, super. 6, 7, 8, 9, 10, pekne, nepustí ju. 11, už to budeš mať za sebou. 12, posledné. Pome, 13, 14, poď, 15, posledná peťka, poď, 16, 17, super, posledné 3, 18, pekne, drž to, 19, poslednú jednu, poď, ešte jednu, super, odhoď to, 20, posledné, 6, 36, poď, posledné dva cviky a máš to za sebou. Pome, poď už. 1, 2, 3, pekne. 4, 5, 6, 7, 8, perfektne. 9, poslednú desinu, 10. 1, 2, 3, super, 4, 5, posledná peťka, 6, 7, 8, 9, 10, 7, 25, posledná dvacka, máš to za sebou, poď, hore si oddychneš, budeš to deliť maximálne, poď. Áno. Posledná vec, čo máš. Poď. 1, 2, 3, 4, super. 5, 6, 7, 8, 9, 10, super. Pod 8 minút si ešte. Poslednú desinu, posledná desina. Posledná, poď, aj keby si šiel po peťkách. Poď už, rovno sa zaves. Poď. 1, 2, super, 3, 4, 5, 8, 15, poď, dáš to do pol, poď, poslednú 5, poď, 1, 2, super, 3, posledná 2, 4, 5, 8, 27. Dobrý si, takže to už len, 3, 4, 5, 8, 27.
Kriče. To bolo ale 5 sekúnd.